Humanitárny systém občianskej pomoci Dobrý anjel funguje od leta 2006. Ľudia chorí na rakovinu a ich rodiny, ktoré sa ocitli vo finančnej tiesni, získavajú vďaka darcom pravidelné mesačné finančné príspevky. Spolu s Igorom Brosmanom systém založil Andrej Kiska. Hoci Andreja poznáme ako úspešného manažéra, na jednej lodi sa s ním porozprávame predovšetkým o Dobrom anjelovi a o jeho názoroch na filantropiu na Slovensku. Dobrý anjel vlastne vznikol a začal aktívne pôsobiť v auguste minulom roku, keď celé Slovensko sa oblepilo peknými billboardami Dobrého anjela. A vlastne vtedy sme po, dá sa povedať, skoro 2 rokoch príprav aktívne spustili projekt Dobrého anjela. Dobrý anjel pomáha rodinám, kde otec, mama alebo niektoré z detí majú rakovinové ochorenie a kvôli tomuto ochoreniu sa dostali do stavu finančnej tiesne a finančnej núdze. Máme za sebou vyše rok činnosti, máme vyše 22 000 dobrých anjelov, mesačne vyzbierame pomaly cez 3 milióny korún, spolupracuje s nami vyše 140 onkológov, rodín máme vyše 600, ktoré od nás pravidelnú túto finančnú pomoc dostávajú, takže by som povedal, že sme na ten rok veľmi spokojní s tým, čo sa dalo, ale zase na druhej strane vidíme aj, čo všetko by sa dalo, koľko toho utrpenia je a kde všade by sa ešte dalo pomôcť. Transparentnosť je jedným z vecí alebo zo základných systémov, na ktorom sme my činnosť našej neziskovej organizácie postavili. Myslím si, že to niekedy nestačí len formou výročnej správy, ktorú niekto zavesí niekde na internete a očakáva, že tam sa potom ten darca bude na to pozerať, ale že to je, aby som mal podľa môjho názoru, by to malo byť na takej aktívnej oslovovaní vždy. Ak viem, že mi niekto niečo dal, tak je podľa mňa mojou povinnosťou tomu človeku aktívne povedať, pozri sa, tieto peniaze som zobral, tu som ich dal a to sa s nimi stalo. My to robíme napríklad tak, že každý deň aktualizujeme presne, koľko peňazí sme dostali. Každé ráno zaktualizujeme, čo sme dostali, koľko sme dostali a tak ďalej. A potom prostredníctvom mailových adries, ktoré máme od darcov, vždy, každý mesiac posielame minimálne jedenkrát mesačne správu. Toto sa stalo, toto sme spravili, takéto zmeny pripravujeme, aby ten človek žil s tým, aby vedel, čo sa s tými jeho peniazmi deje. Otázkou je, nakoľko je značka dôležitá v oblasti tretieho sektora. Ja si myslím, že je minimálne rovnako dôležitá ako v oblasti bežných ostatných produktov, ktoré sa na trhu nachádzajú. Ak poviem extrém od pracích práškov cez auta, cez hodinky a podobne. Ak vás niekto zastaví a povie vám, prosím vás, dajte mi 100 korún a ja budem pomáhať, tak určite sa človek pýta, kto ste? Ako vám môžem dôverovať? Skutočne, keď vôbec mám ochotu pomáhať, kto ste? Skutočne spravíte s tými peniazmi to, čo hovoríte? Čo sa za vami skrýva? Prečo to robíte? A to je všetko vlastne značka. To je všetko značka. Ak človek nevybuduje značku, ak tá značka nie je v povedomí ľudí, ak nie je dôveryhodná, ak ľudia nevedia, čo je za tým, tak mnohokrát možno by aj pomohli, ale tie peniaze nedajú. Myslím si, že my Slováci sme v svojej podstate veľmi dobrý národ. Sme dobrosrdeční, chceme dávať, chceme pomáhať. Žiaľ, za tých x rokov od našej nežnej revolúcie bolo strašne veľa podvodov, oklamaní, nenaplnených sľubov a tak ďalej. A došlo k ľuďom určitej skepse a určitej nedôvere. Takže je to vždy len otázka správnej komunikácie s človekom, správneho podania a presvedčovania o tom, že sú tu veci, ktoré sa robia s čistým srdcom, ktorým sa dá dôverovať. A vtedy sa tá škrupina, ktorú máme okolo tej našej dobrej slovenskej duše, dokáže nalomiť a to dobro z toho človeka ide vonku. Je to, myslím si, v prvom rade o ľuďoch, nie je to o názve spoločnosti. Je to o ľuďoch, ktorí v tej spoločnosti pôsobia, ktorí ju riadia, ktorí majú srdce, ktorí skutočne
chcú pomáhať, vedia, že tvoria tu zisky a že je skutočne tou ich morálnou povinnosťou to aj tým ľuďom vrátiť. Nie je to, že však sú tu spoločnosti, ktoré robia denne desiatky miliónov zisku a napokon na závere roka dajú 1-2 milióny na podporu nejakej firemnej filantropie, čo pokladám za, až by som povedal, úsmevné, tieto čiastky. A sú to ale skutočne firmy, ktoré sami od seba vedia a chcú a ich vrcholový manažment to berie za svoju povinnosť, že však som tu, zarábam, tvorím tu hodnoty občania Slovenska z ich služieb, z nich sa moje zisky tvoria a preto aj ja by som sa mal o nich starať.